Takže bude tam strašne veľa DJov, je tam strašne veľa ľudí. 6. či 5. 12. 12. Čaute všetci, chceli by som vás pozvať 12.5. čo už túto sobotu do Palace Game Clubu. Zdravite DJ Live a nezabudni sobota 12.5. Palace Games Club. Si prdol? No, trocha. Bude tam ja, bude tam Alexko, bude tam Chris Ferrer a kopu ďalších DJov, na ktorých sa môžeš tešiť. Bude tam taktiež Červy, ktorí ti spravíte najkrajšie fotky a na všetkých ťa označí, takže ero pičovin. Ya. Estás en tu casa y no sabes lo que hacer, estás pensando en una fiesta, no sabes dónde ir, te propongo un plan. Este sábado tenemos una fiesta con García Party, el día 12 del 5 del 2012, en Palace Games. Una fiesta increíble, la mejor de Bratislava, con los mejores DJs. Me han traído a mí desde España para daros el mejor musicón y la mejor fiesta en García Party el día 12 del 5 del 2012. No faltéis. Zdraví vás Zajkovič, 12. mája začne Palace Games Club akciu, aká tu ešte nebola, špeciálne pre túto akciu mám pripravený exkluzívny set. Túto show si určite nenechaj ujsť. Vidíme sa 12. mája na García Party, Palace Games Club. Cada klubu sokamente kure a manget, kdo chce jebat.